každý ho zbožňoval, lebo on mal taký hlas, jak Slávik. To škoda hovoriť. Jak nášho rómskeho kráľa spevu bol náš ako Michael Jackson. No. Spievak náš bol. Najlepší spievak medzi Rómov. Naša legenda nás opustila. Ťažký spev a pekný hlas. Rómska legenda, rómsky král spevu zomrel a už taký nebude. Hral po celej bývalej Československej republike i na Slovensku, respektíve v Českej republike. No ale bol známy aj tým, že táto skupina hrala za veľké peniaze. Svadba Kristiny všetko hral. Tak niečo ako on spieval, ani si nikto netrúfa, že by niečo také spieval, ako on spieval. To bol super. Bol dobrý. Bol najlepší tým, že, áno, že mal dobrý hlas, skladal pesničky dobrý pre ľudí. Zatiaľ sú len dohody, prečo zomrel, ale jednoducho určitá nevoľnosť vznikla, hovorím, na tom plese alebo zábave. Pobočkal všetko a naraz pandul a už bol hotový.